si ideme zahrať Doors. Ako vidíte, už to tu mám načítané, ale neviem, či toto video chcete do videa ako na YouTube, takže mi potom, ak sa ma ten niekde napíšte. A sme tu. Ja si kúpim asi toto. Tak. A sme tu. No. Neviem, ako toto teraz video mám komentovať, ale nevadí. Popravde, ja som už dosť hrala niekoľkokrát, ale nikdy som sa nedostala ako do patra druhého, ani akoby toto celé prvé som ešte neprešla. Ale asi budem aj ticho, pretože ja by som počula, že či nejde nejaký ten to monštrum nejaké. Inak ak viete, ako sa to volá, tak mi to prosím vás napíšte do komentára, pretože ja to neviem. Maria lampa jedna. Aha, kľúče. Niekto klopal. Nevadí. No, druhé dvere. Sme tu. Nič sa nedieje. Tretie dvere. Keď som tu niečo videla. To čo bolo. No nevadí zatiaľ. Budeme prehľadať šuplíky. Šuplíky sme prehľadali, ešte tu sú. Ešte tu sa pozriem, to je nič. To je čo? Nič. Nevadí. Ja radšej vždycky prehľadávam všetky šuplíky tak, lebo ako viete ako že tam sú mince, tak aspoň dostanem viac tých coinov, ako za ktoré si môžem kúpiť napríklad zapaľovač. Aha. 5. dvere. No, 6. dvere a no 7. dvere. Počkajte. Ešte asi nejde, sa nechce. 8. dvere. Ja, inak keby to bolo počuť na videu, tak som trošku nachladnutá, takže akože neviem, že ak mi bude zle počuť, akože rozprávam, tak už viete prečo. Už to ide niekedy nevidím. 10. dvere. Počkaj, kto urobil? No, dobre, nevadí. No. Tu. Musím nájsť zase tú páku, ja si myslím, že ona zase bude hentam. No, ona je zase hentam, lebo ona býva vždycky buď tu, na tomto mieste, alebo aj tu som ju už raz mala. Počkajte. A inak, ako sa máte? Ešte mi to napísať do komentára, ako sa máte, pretože ja sa moc dobre nemám teda. Počkajte, že teraz už mám otvorené dvere a toto sú dvere číslo 11. 12. 13. Budu tam. Počkej. Hm. 14. Ja mám dneska nejaké šťastie na tie dvere. Viete, tak niekedy sa niekde seknem a proste mám problém s tým. Ale no tak. No, že zase ideme do ventky. A inak ja som, keď som našla toho červeného, nejakého vysokého zubatého, čo má krúhatú hlavu a v tom má zuby, tak reálne ja som nevedela, čo tam mám robiť. Ja som sa furt schovávala v jednej a tej istej skrinke. Som sa tam sekla, ako hovorím. No. 15. dvere. Počkaj, tu ešte nebude do toho. Ešte nie. 16. Ide.
Inak prepáčte, ak by toto na videu hučalo, ale ja potrebujem fakt niečo počuť, ako viem, že toto komentujem, ale ja to potrebujem počuť. Tak ako... Ja sa dneska pokúsim reálne dostať čo najďalej. Počkaj, 17 dvere, to asi nebudú. Koľko to sú toto dvere, čo som teraz bola, to nepamätám. Počkaj, 18 a 17 mám na výber. Ideš sa si zasvietiť. Ale no, tak to čo robíš? Počkaj, toto boli 18, tak teraz bolo 19 nie. Ak si dobre pamätám. Počkaj, 17 už boli, takže počkaj. Počkaj. Aha. Mala som pravdu. Pozrieme sa, čo to je. Nič. Zajímavé. 19 bude. 22. 21. No, nič také zajímavé to nie je. A teraz budeme zase pohodiť mladé kúču, to mám možno vystrihnúť do videoky. Takže... No, vám to aspoň trošku zrýchlim. Tak. Pokúsim sa čo najrýchlejšie, ale je okay, ale tak nezaručujem vám úplne za 5 minút, hej. Ja niekedy kľúče hľadám aj pol hodinu v takejto miestnosti. Nechcem byť akože nejako, že to bude teraz trvať pol hodinu, ale no proste mi to možno bude trvať trošku dlhšie. Inak ja som strašne už... Aha. Počkaj, stade to. No... Počkaj, takže tu 22 dvere teraz si nechce prehľadávať ďalej. 22. No, ale ja si myslím, že tu už všetka sranda končí. Takže... Počkaj, vidieť. Počkajte, toto sú fakt už... Nie, ešte nie, okej. Počkaj, ja som si ho nevšimla. Keď tak tomu som otočím chrbtom, vidíte. No, som 24. Počkaj. No, pôjde. No. Ide. Ja som to už počula. Tá lepka by sa mi teraz momentálne hodila, ale malo sedieť ako, no, málo. Trošku mi ubral ten okatý. Prehľadom budeme ďalej ďalej s tým dočným skrínky. Mám niečo. Inak neviem, ako sa doplňuje ten zapalovač, hej, takže keď by ste to videli, tak mi to napíšte, pretože ja to neviem. Preto som si radšej vždycky kupovala tú baterku, vieš čo, aby... Počkaj. Počkaj, ale... Aha. Zase ty? No, 27. No konečne má obľúbená polička. No, v tejto poličke sú vždycky užitočné veci. Vždycky tu hore. Vidíte, napríklad teraz mám baterku. No kde je zase to? Vypadni. Viem, že sa nehovorí, že vypadni, ale proste ho neznášam. Typečka malého čierneho. No, sme tu. Inak, ak mi bude zle rozumieť, tak ja nemám, ako aj preto som chorá, ale tak aj preto, lebo ja nemám ešte ten mikrofón taký, ako máte niektorí iní, ak natáčate na YouTube, ale ja ho možno mať budem, nie jedného dňa, keď sa na ňo možno zarobím. Aha, no, kde je? Kde je? On robil pst. Aha, už, pardon. 29. 30. 31. Počkej. 32. 32 máme teraz.
dvere, ja si to musím pamätať, aby tu viete nebolo také, že tie dvere triekové. 33. No, už sa môžem chystať. No tak to je hnus proste. Ja proste nenávidím tieto obrazy, proste mi sa to nikdy nepáčilo ako oka sú ešte v pohode, hej, ale ten obraz už proste to je také, no tak počkej, teraz boli koľka, to je 34, dobre. Takže 30 až dvere. A viem, že budem potrebovať kľúč za chvíľku. 34. Dobre. 34. Dobre, sme tu. 35. Nepočkej ešte len 35. Budú. No, ideme zase hľadať kľúč. A toto mi už viem, že bude trvať dlho, pretože to mi to vždycky trvá dlho. Ale no. A inak ja som zistila takú vec, len pred pár dňami som to, zistila, že vlastne ono to začne potom takto svietiť, že akože potom už vidím, kde to je, hej. Ale ja som počúvala aj také tajné miesta, kde by sa mohol nachádzať ten nejaký curuci, neviem čo, ten proste taký kríž. Neviem. Počkej, 35 toto bolo. Hej, toto boli 35. Už teraz budú 36. Raz bolo 35. A ja hádam 36. Počkej, to sa potom možno nie tie 38. Ešte tam pozor. Ja nechcem ísť do dlhých dver, nechcem dostať damage. Ale tu všetko hľadám. Toto sú 36. Hej. No hurá, kamo, konečne som sa počula. Ja si neviem, teraz trošku tichšie zvučne, ja vám to nebude vadiť, ale ja fakt potrebujem počuť, nechcem počúvať tú hudbu, že ide za ním, hej. No, aj tak si myslím, že umrem. Ale budem sa snažiť. No bežím. Bež, koko. Ja bežím zle asi, sa bojím. On je za mnou rovno, ja ho počujem. A už som tu už koniec, nebude bežať, haha, ešte na to zasvietím, haha. No dobre, vybavili sme sa ho. Fuj, viete, aký to je stres, keď sa vám proste takto beží, ide za vami celá ona kapela. 46. Ja som to vedela. Počkajte, ale nič nevidím, som sa, zapalovač mi došiel. 47 a 48. 48. To musím pamätať, tu je 49. No a tu bude tento typeček, pamätáte si ho? No a to je ten, to neviem, jak sa volá. Ale, neviem ako sa volá, hej, ale maximálne tak, čo som sa na YouTube pozerala. Ja tam napísala, že nejaké figúre, ale, no neviem. Mám budík. Tak, dobrý. A tu je tento typek. No tento. Takže a ja mám vraj hľadať knihy.
On hen tam chodí. A inak, ono sa vám to tuto zapisuje, tuto dole na rohe, takže keď si niekto hlavne potichu. On ide. Viete, čo mi to je strašne nepríjemné, keď on tu chodí. Kam pôjde? Idem. Ale hen tam si to... No ako keby spí proste. No ide, už ho počnem dúpať. Bože môj, už ho bojím. Ne, ja ho nemám rád, toho jumpscare. Viete prečo? Bo mi strašne nechutný. Treba, on je proste taký... ja to počujem. Čo je to? Teraz musím dostať nejako hore. Tam nebudem zatvárať tie skrinky. No. Táto. Čože? A to jak? Veď to nemohol, nie? Ale veď tak halo, to není proste fér, veď on hen tam na tom videu otváral proste skrinky. Aj týpeček, čo to robil. Tak akože ja to nechápem. Tak asi na dneska by som to ukončila, lebo mne sa fakt už asi hrať menej nechce, ako u nás je momentálne 10 hodín a 17 minút. Takže už sa nechce až tak natáčať a keďže som aj chorá, tak ale nevadí. Aspoň, že máte tutoriál, ako prejsť na toho typečka. Zatiaľ asi čus.